Dobrý deň, Kevešová Kristina, televízia Markiza. Mali by sme mať dohodnutý termín na rozhovor s pani riaditeľkou Ciranovou. A prepáčte, vy ste tu kvôli tomu obvineniu? Prišli ste nás zničiť? Prepáčte, ale my nie sme polícia ani súdy, my len robíme reportáž a vaša klinika má taktiež právo na vyjadrenie. No, poď, dobre, keď to je teda takto, tak ja zavolám pani riaditeľ. OK, ďakujem. Môžu si spraviť, prosím ťa, zatiaľ nejaké ilustráky, inzerty, nech máme. A ja budem v telke. Potom aj slečnu, hej? Pani riaditeľka, čaká vás tu televízia. Áno. Nech sa páči, pani riaditeľka. Hej, ďakujem veľmi. Prosím. Som si istá, že zo strany našej nemocnice nedošlo k žiadnemu pochybeniu. Prečo potom matka jednej z vašich pacientiek tvrdí opak? Ja nechcem špekulovať, ale HPV je najčastejšou sexuálne prenosnou infekciou. Takže k nákaze céry dotyčnej pani pravdepodobne došlo úplne inde. A my sme poslúžili iba ako taký hromozvod. Prepačte, ale ľudský papilomavírus sa úplne bežne prenáša aj kontaktom s kožou alebo slíznicou. Áno, to je pravda, ale štatisticky je najčastejší práve prenos s pohlavným stykom. Jedno z obvinení je aj údajne, že u vás nie sú v nemocnici dodržiavané hygienické štandardy. Toto absolútne vylučujem. Ja vám rada ukážem naše pôrodné štatistiky. Od začiatku vzniku našej nemocnice sme nemali ani jeden problém s hygienou a potvrdia to aj tisícky našich spokojných klientiek. Matka dotyčnej pacientky tvrdí, že údajne neboli sterilizované nástroje. Toto je absolútne absurdné. Prepáčte, ale úprimne si myslím, že problém je niekde inde. Aký myslíte? Ako som spomínala, tak HPV sa najčastejšie prenáša sexuálnym stykom, no a viete, ja rozumiem tomu, že rodičia si nechcú úplne pripustiť, že ich deti sú už pohlavne aktívne, ale myslím si, že naozaj je lepšie predtým nezatvárať oči a urobiť potrebnú prevenciu, aby sme sa tomu vyhli. Čiže myslíte, že nakazeniu pacientky sa dalo zabrániť? Áno. A úplne jednoducho. Stačilo by, ak by rodičia svoje deti dali včas a vo vhodnom veku očkovať. Myslíte dievčatá? Dievčatá, ale aj chlapcov. Tak by sme mohli predísť týmto absurdným obvineniam, ktoré majú za cieľ jedinú vec, a to poškodiť dobré meno našej nemocnice. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Aké to bolo? Hovorili ste k veci. Myslím, že máme všetko, čo sme potrebovali. Ďakujem. A myslím obsahovo, myslíte, že mi uveria? My robíme len reportáž, čiže dáme priestor na vyjadrenie obidvom stranám, zverejníme fakty a viete, názor si urobia už televízni diváci. Samozrejme. Aj tak ďakujem. Ďakujem vôbec za tú možnosť, pretože viete, my sme na sociálnych sieťach nedostali žiaden priestor na vyjadrenie. Rozumiem. Ďakujem ešte raz. Dovidenia. Ďakujeme a majte sa. Čo nezáleží, jedine na nás.